expresse ten najvyššieho súdu. Ex-minister spravedlivosti. Vážené dámy, vážení páni, vážený pán doktor, milí priatelia. Keď si niekto myslí, že oddeliť genocídu Arménov od agresívnych útokov voči kresťanov, tak je na ťažkom a ťažkom omyle. Prečo to hovorím? Sú tu jasné aj historické súvislosti a paralely. Zoberme si rok 1453. Všetci vieme, o čo ide. Ide o dobitie kresťanského Konštantinopolu. Prišla vtedy benátska flotila na pomoc Konštantinopolu. Neprišla. Západná Európa, vrátane Európskej únie ako takej, teraz pri druhom pokuse o genocídu Arménov, pretože 1915 bola v podstate prvá etapa a teraz cieľom tejto, dá sa povedať, znovu osmanskej akcie bolo zlikvidovanie všetkých Arménov, vrátane Arménov v terajšom Arménsku. Poskytla pomocnú ruku západná Európa, Európska únia? To je ničom, vrátane Spojených štátov amerických. Nebyť energického kroku Putina, dnes asi by Arméni boli v oveľa horšej situácii, ako sú. Nemožno nespomenúť aj inú vec tejto spojitosti. Pokiaľ ide o Európu, keď tu bol pred 30 rokmi starý Bush v Európe, čo povedal? My máme predstavu o inej Európe. Európe nových národov, nových ras a nových štátov. Povedal to? Akú vedie politiku Európska únia? Akú? Promigračnú, proislamskú. Za akým účelom? Za účelom výmeny kresťanského obyvateľstva v Európe. Pamätáte si tie roky 2000, kedy aj kopu Arménov prichádzalo aj na Slovensko, aj naša republika robila prekážky týmto Arménom, keď chceli získať štátne občianstvo. Dokonca, niektorí, ktorí uzatvorili sobaše s našimi slovenskými občanmi, ako boli presne stíhaní za to, že ide o podvodný sobaš. A teraz naši predstavitelia idú v Európskej únii vyjednávať kvoty, aby tu prišli moslimovia. A my sme vtedy kresťanských Arménov nechceli. To nie je tak veľa, že to je ako čo 15 rokov, 20 rokov. Chcem tým povedať, že sú mimoriadne nebezpečné ideológie, ktorých cieľom je likvidácia jedného národa druhým národom. A o tom celá je spomienka na genocídu Arménov, ktorú si musíme pripomínať. A musíme si ju pripomínať aj z toho titulu, že ide o národ, ktorý prvý prijal kresťanstvo a ktorý doteraz drží aj v tureckom susedstve, osmanskom susedstve kresťanstvo tak, ako sa má. Čiže ja v tomto smere skladám hold aj obeťam arménskej genocídy, aj arménskému národu ako takému.